Vítajte, tak my sme tu opäť spolu s Marekom Nemkým a v dnešnom dieli sme sa rozhodli rozebrať takú tému, ktorá možno nie je úplne bežná, investičná, nakoľko sa nebudeme baviť o nejakých zložitých termínoch, zložitých pojmoch a procesoch, ale budeme sa baviť o takých nevšednejších investičných príležitostiach, povedzme. Nakoľko my sa dlhodobo bavíme o nejakých akciách, dlhopisoch, kryptomenách a podobne, ale investovať sa dá aj do niečoho oveľa kvázi jednoduchšieho, povedzme si, ako je napríklad alkohol, auta, oblečenie a podobne. Takže skúsme si povedať na úvod nejaké také kategórie alebo nejaké možnosti takýchto netradičnejších investícií, s ktorými si sa napríklad ty stretol. Tak v podstate tých príležitostí investovať do, my tomu hovoríme, reálnych aktív, to znamená, že aktíva, ktoré si vieme nejako ošahať a ktoré vieme si vystaviť na poličku, prípadne odložiť do garáže a tak ďalej. Tých je pomerne mnoho, ale v podstate také najslavnejšie, najpopulárnejšie sú samozrejme jednak také, ktoré vie asi zbierať každý jeden, alebo do ktorých vie kvázi investovať každý jeden človek, takže nejaké menšie mince, prípadne nejaké investičné zliadky, to znamená strieborné, zlaté mince a tak ďalej. Alebo do nejakých perkov tradične už, taktiež do nejakých obrazov, a prípadne napríklad hodiniek, alebo ako si už spomínal, toho alkoholu, ktorý je asi dosť populárny. A keď sa pozrieme už tak už netradične, tak sú tu také niche segmenty ako napríklad kabelky, ktoré sú populárne skôr asi u ženských sledovateľiek, ale taktiež napríklad auta, ktoré sú naopak skôr tou mužskou záležitosťou. V tomto segmente, ako si to nazval, reálne aktíva, dobre si pamätám, asi nemáme nejaké garancie, predikcie, je to skôr taký sektor, ktorý záleží asi skôr od konkrétneho dopytu, od konkrétneho nákupcu, koľko je ochotný zaplatiť, či sa mu to povedzme hodí do zbierky, chýba mu jedna minca a je pre ňo teda oveľa vzácnejšia, ako je vzácnejšia pre niekoho iného. Takže tam sa asi nebavíme o nejakej fixnom percente výnosu a podobne, ale je to asi také dosť individuálnejšie. Je to dosť individuálne, ale keď spomínaš ten výnos, my sa môžeme povedať o tom výnose, pretože existujú niektoré také segmenty, ktoré sú viac sledované a keď sú viac sledované, tak si robia v podstate aj nejaké benchmarky, zoberú si nejaké aktíva a pravidelne ich preceňujú a ohodnoťujú podľa toho, ako sa vyvíja po nich dopyt, prípadne ako sa vyvíja historická hodnota a v podstate existujú taktiež aj na to stvorené nejaké indexy, ktoré zahrňujú, ako sa kvázi vyvíja celý ten segment. A ja, čo som akože tak nasledoval, tak najvýnosnejší segment za posledných 10 rokov bol práve alkohol, alebo to whisky, ktoré dokázali za 10 rokov stráviť hodnotenie 280%. To znamená, že takmer trojnásobne toho, za čo by si kúpil fľašu nejakej drahej whisky pred 10 rokmi, tak mala by už v súčasnosti trojnásobnú cenu. Potom keď sa pozrieme ďalej, nižšie v tej výnosnosti, tak máme tam práve akcie. Tie strávili 158%, aby sme tu mali nejaké to porovnanie. A potom máme víno, takže vidíme, že alkohol je pomerne celkom populárny. Víno za posledných 10 rokov sa zhodnotilo o 146%. Samozrejme nie je to klasické víno, ktoré si kupujeme z Lidly, ale nejaké už tie kúsky, ktoré je samozrejme nutné skladovať niekde vo vinárstve alebo v tých vinných pivniciach a tak ďalej. Nejaké kúsky, ktoré sú limitované, ktoré majú jednak buď nejakú už historickú hodnotu, alebo buď je tam nejaká obmedzená ponuka a ten dopyt vlastne prevyšuje tú ponuku. Keď sa pozrieme ďalej, tak v podstate máme tam hodinky 138%, potom umenie, teda nejaké obrazy dvojnásobili sa, potom tam máme samozrejme auta 82%, kabelky 67%, alebo taktiež aj investičné mince o 56%, alebo aj napríklad niekto zbiera nábytok, ktorý sa zhodnotil o 40%. Takže aj v tomto segmente dokážeme v podstate si zobraziť nejaké čísla, ktoré stoja za výnosmi. Aj v tomto segmente máme určite nejaké udalosti, ktoré
asi výrazne ovplyvňujú tú cenu. Uvedem napríklad nejaký príklad. Poďme sa baviť o hračkách, o filmových postavičkách. Vyjde nový diel Star Wars, zrazu majú všetci záujem kupovať si historické predmety spojené s touto sériou filmovou, ako napríklad príklad, ktorý teda je aj reálne akoby zhodnocovaný, pretože tu sa bavíme o stovkách tisícoch, 10 000, ktoré platia za firmové rekvizity a podobne. Takže tiež sú tam, ani by som asi nepovedal, že cykly, ale veľmi, veľmi dôležité niektoré faktory, ktoré vstupujú do tohto procesu. To určite, pretože samozrejme, napríklad ako si spomínal tie filmové rekvizity, tak tam sú také dve kľúčové faktory, ktoré stoja za tou hodnotou a jednou z nich je samozrejme ponuka, keďže tých rekvizít je strašne málo. A druhá vec je tam nejaká vnútorná alebo historická hodnota. To znamená, že toho predmetu sa napríklad dotkol jeden z hercov alebo kopec ľudí miluje ten seriál. To znamená, že chce si kúpiť ten predmet, aby zmotnili tú, lásku k tomu seriálu alebo ten fanatizmus, ktorý v sebe majú. To znamená, že zrazu dopyt ti prevyšuje ponuku a zrazu tu máš v podstate na trhu takúto príležitosť. A preto možno v tomto segmente, ako som hovoril na začiatku, oveľa viacej vplývajú nejaké emócie alebo nejaký vzťah k tomu, než nejaká, povedzme, predikcia, nejaká štatistika, koľko by to cca malo zarobiť, ale keď naozaj sa vyskytne človek, ktorý potom túži, tak to je možnosť pre toho majiteľa, kde práve dokáže možno zarobiť oveľa viacej, než si predpokladal, keď to reálne s tým zmyslom alebo s tým cieľom kupoval. Ale tu napríklad v týchto segmentoch taktiež dokážeš v podstate predikovať nejaký záujem. Samozrejme to je taký disclaimer, že ja neinvestujem do tých reálnych aktív až tak a nevidím do toho až tak napriamo ako môj kolega, ktorý investuje do Lega, čo je taký špecifický niche segment. A tam napríklad on dokáže vypozorovať nejaké konkrétne kúsky, nejaké konkrétne modely, ktoré vidí, že keď sa prestávajú predávať, to znamená, že už sa nebudú vyrábať, už bude ich nejaký limitovaný počet. A vidno, že v súčasnosti je o nich podstatný záujem, predali sa pomerne rýchlo a pravdepodobne o nich bude záujem teda aj do budúcna, pretože napríklad to, že sa prestanú predávať, to je len nejaké ďalšie potvrdenie pre ľudí, že to musia mať. Ale možno práve oproti tomu väčšiemu percentu, respektíve možnosti väčšieho zisku je o to náročnejšie pracovať s týmito reálnymi aktívami v tom zmysle, že asi nie sú verejne obchodovateľné na nejakej stránke. Človek musí mať kontakty, možno musí byť v nejakej komunite, kde sa dokáže reálne dostať k tým fyzickým reálnym aktívam, pretože asi si neťukne na internete a nevybere si hociaké auto, hociaké investičnú flašku alebo kúsok Lega, pretože absolútne v podstate netuší, že čo za tým všetko je, ale musí byť naozaj ako keby zahlbený viac v tej komunite alebo v tej sfére, o ktorú má záujem a v ktorej chce možno zarobiť takýmto spôsobom. Samozrejme, ako sledovať to treba v podstate na nejakej dennej báze, pretože aby sme v podstate zistili, ktoré sú tie aktíva alebo ktoré sú tie kúsky, ktoré sa majú zhodnotiť, tak to nie je také jednoduché a v podstate treba mať k tomu aj nejaký vzťah, pretože pravdepodobne tomu bude musieť venovať ten človek čas každý deň. Ale v podstate tu nás sa práve v týchto segmentoch reálnych aktív sa skôr pohybujú ľudia, ktorí to majú ako, dajme tomu, že hobby alebo nejakú vášeň. Skôr taká zberateľská činnosť v podstate, ktorá dokáže vygenerovať zaujímavý zisk, ale tí ľudia väčšinou asi prioritne, mnohí z nich ani nemajú tú myšlienku v hlave, že to predám za 50 rokov, lebo niekedy sa ani nedá vedieť, že aká tá suma bude, ale skôr začínajú s tým, že to zbieram a potom po roku vlastne zistia alebo vypláva na povrch, že záujem o to je enormný a môžem na tom zarobiť obrovské peniaze. To akože jednoznačne, pretože častokrát samozrejme je prvá vec dostať sa do toho segmentu z dôvodu nejakého hobby a zábavy. Až potom možno sleduje ten daný človek. Máš ty vo svojom okolí, ako si spomínal, kolega Lego a podobne, niekoho, kto ešte s niečím takýmto zaujímavým, s čím si sa možno ani ty predtým nestretol, prišiel do kontaktu alebo funguje? Tak toho kolegu som spomínal, ale samozrejme
mám aj nejaké kamarátky a tie kabelky sú celkom pomerne populárne a investícia dajme tomu, že u žien. Takže ja som aj sám v podstate sledoval vývoj nejakých kabeliek alebo pozeral sa na ten segment, čo za tým stojí. A v podstate je to dosť zaujímavé, pretože existujú spoločnosti ako je napríklad Hermes, ktorý vyrába Birkin kabelky a tie kabelky, to je taký bizár, že v podstate tie kabelky sa predávajú tak, že jednak musí byť ten zákazník dlhodobým zákazníkom tej firmy. Tie kabelky vlastne nie sú ani vystavené v ich kamenných predajniach a nikto ich ani nepredáva proste človeku, ktorý do tej predajne vstúpi. Takže najprv si musí vybudovať nejaký pravidelný vzťah, ten zákazník nakúpi nejaké iné produkty, ktoré poskytuje a až následne sa mu v podstate konkrétne ozvú jemu alebo jej, tej dáme, že majú pre ňu takúto ponuku, našla sa tu na nejaká kabelka a vlastne predajú ju za neviem, pár tisíc eur, nejakých 5 000 eur, dajme tomu. Takže takýto bizár alebo takéto umelé zníženie ponuky častokrát vyvoláva ošialenosť priam a potom vidíme použité kabelky alebo kabelky, ktoré už niekto kúpil na burze alebo dajme tomu, že na nejakom bazári alebo na nejakom mieste, kde sa práve stretáva dopyt a ponuka. Vidíme tú hodnotu 3-4 krát vyššiu ako za ktorú tie kabelky boli kúpené. Pretože samozrejme musíš tam budovať dlhodobý vzťah a tak ďalej. Nie je to také ľahké a jednoduché si nakúpiť tú novú kabelku a z toho dôvodu potom sa následne tie kabelky predávajú za takéto astronomické ceny. Videl som kabelku za nejakých $300,000. Takže aj takéto, dajme tomu, že bizány sa dejú v tom svete rád. A v tejto dobe v podstate človek má veľa tých možností a vidíme mnoho ľudí, ktorí práve na takomto reselli fungujú a zarábajú veľmi pekné peniaze. Teraz okrem tých kabeliek, ktoré si spomenul, veľmi sú rozšírené tenisky, čo teraz v podstate je veľký trend už niekoľko rokov. Takže mnohokrát práve tieto, ako som už povedal, trendy tak vplývajú na tú spoločnosť, že v jeden rok zrazu majú všetci záujem si kupovať nové Jordany a človek, ktorý ich má plný sklad, dokáže zarobiť extrémne peniaze. Takže je to zaujímavé, že na všetkom, keď človek má dopyt a má zákazníkov, v podstate dokáže nejakú tú maržu zarobiť a v podstate zobral z jedného miesta a predal za drahšie a sú to ako keby veľmi v úvodzovkách jednoduché peniaze, ale človek musí mať tých zákazníkov. Áno, to nie je zle. Keď akože ten človek vidí tú pridanú hodnotu, tak samozrejme uzdraví. Vystihol trend, vystihol trh, aký je záujem, po čom je dopyt, tak šikovný človek na tom dokáže slušne zarobiť. Ale samozrejme existuje aj v tomto prípade, akože existuje kopec rizik, pretože tu nie sme ale vplyvnení tým dopytom, ale taktiež aj ponukou. Alebo napríklad vymizne totálne historická alebo nejaká tá kvázi fundamentálna hodnota toho aktíva a zrazu už to nebude taký záujem. Ono tie rizika sú tam stále, aj keď možno pri týchto reálnych aktívach môže byť mnohokrát oveľa zaujímavejší zisk ako pri tých aktívach štandardných, ale zároveň tak či tak to nikdy není bez rizika. Či človek tie tenisky predá alebo nepredá, v podstate nakoniec si ich môže obuť a nosiť sám, ale tomu je asi na dve veci. Takže áno, dá sa spracovať so všetkým a otázka je teda, že či je človek natoľko šikovný a má toľko dobré obchodné schopnosti, aby s tým niečo urobil pre svoj výnos. Samozrejme, 100% súhlasím, ale v podstate nejaký historicky sa ukazuje, že tieto špecifické segmenty, ako som spomínal, vášeň je proste základy. Tak možno inšpirácia aj pre vás, pokiaľ máte nejakú vášeň a ste zorientovaní v nejakej oblasti, ktorá vás baví, aj tam je príležitosť na investíciu a možno na zaujímavý zisk. Samozrejme všetko treba s rešpektom a opatrne, ale pokiaľ máte záujem vyskúšať niečo aj menej tradičné než štandardné investičné produkty, aj tadiaľ to vedie určite cesta, takže verím, že možno aj toto vás inšpirovalo myšlienkam alebo k cestám, do ktorých ste sa možno neplánovali ani vydať, ale aj také tu máme, takže prečo to nevyskúšať. Ďakujeme veľmi pekne a vidíme sa pri ďalšom videu.